Pravda o zlatovláske. Kde bolo, tam bolo, za 7 horami, potokami a kade tade zlatovlásku objavil princ. Vyslobodil ju z veže a žili šťastné až na veky. No to je teda pekná kravina. Toto sa nám snažia vtĺkať do tých teklíc, čo nosíme na krku už od malička. My ale poznáme, aká je pravda. Takže v krátkosti. Keď to princátko došplhalo do veže a odstavilo bosorku zo zoznamu živých, potom poboskalo zlatovlásku. Zdalo sa, že všetko je v pohode. Lenže následky boli viac než tragické. Okrem oparu na hube si privodil aj prekliatie. Keďže princ bol chudobný ako kostelná myš, lebo jeho tatko prehral celé kráľovstvo mariáši, tak princezný kráľovský foter ju vydedil, že sa paktuje s žebrákom. Neostávalo im nič iné, ako sa vrátiť do veže. Princ chcel väžu rekonštruovať, ale nedali mu stavebný úver, že je to čierna stavba, dovčil neskolaudovaná. Vízia výtahu, alebo aspoň schodlišťa, bola kapúto. Takže ďalších 50 rokov bývali v tej veži. Každý deň chodil princ do obchodu sám a šplhal potom hore po vlasoch. Nemohli chodiť oba naraz, lebo by sa nevedeli vrátiť z domu. Vlhká a plesnivá kamenná väža si vybrala svoju daň. Princovi reuma a artritída zežrala ruky. Ischias mu trafil ric a chrbát mal samú herniu platniček. Jeho zdravie skončilo v prdeli. Skúsil ešte vybaviť aspoň invalidný výtah, ale marne. Kráľovská poistovna mu odmietla ho financovať, že má nedoplatky na zdravotnom. Snažil sa vydržať čo najdlhšie, ale nakoniec prišiel ten deň, keď to šplhal naposledy. Nešlo to ináč a princezná babka ho vymenila a do obchodu začala chodiť ona a detko princ ostal doma. Narôstla mu brada, tak babka po nej šplhala domov. Financie došli a tak zlatovláska predala svoju zlatú korunku, aby bolo aspoň na stravu. Princ detko si svoju nechcel predať, že bez nej už bude nikto. Babka mu ju stejne tajne strelila na blšáku a miesto originálu mu dala fake z plechu. Chudák si to ani nevšímel, lebo už zle videl. Situácia bola z dna na deň horšá, bo aj babkine zdravie dostávalo na hubu. A tak jedného dna, keď babka šplhala domov k detkovi, zbadala, ako detko gúla očami a bolo jej jasné, že dostal mozgovú porážku. Od strachu o neho dostala silný infarkt. Prostce ich tam oboch trafil šľak. Ako to skončilo? Oba tam nešťastne visá na veky. Až dovčil. Poučenie pre vás, život je svina a preto sa nedajte nachytať. Neexistuje šťastné na veky, iba kto z koho.